A čaute ľudia, moje meno je Šakalík a vítam vás pri ďalšom let's play z hry Shake and Fidget. Dneska sme tu s hosťom, volá sa Marteliny. Čaute. A môžeme začať. Máme tu nemehlo, na ktorom sme ešte dali toho zmrda Gremlina. Ty si na... aký máš najväčší level? 66. Na S2. S2. Máš niekoho na S1? Nie, môžem si vytvoriť, ale sa mi teraz nechce. OK, takže máme tu hospodu, ale nevadí. Dáme si arénku. To bolo rýchle. Nemám peniaze. Ale mám tu lepšiu čápečku. Musím dám na to asi koľko? 3 hubičky. Jedovatý drak. Čo to je? Nenechám sa. Či? On hodil kryt. Ty čo, dáš dneska nejaké podzemko? Není šanca, málo HP nechá málo. Skúsime na každého medvieďa. Či ho veľa brať? OK, aha. To je tiež bezcenné. A nič. Cech, nemáme niečo. OK, ideme na ďalší účet, ktorý je na 6. Šakalík. Ne. Tu skúsime piráta. Zlepším si silu. Nechce sa mi. No, už iba 500. OK, ideme ho skúsiť. Máme len jeden pokus. Kryt, OK. Vyžadujem si kryt. To sa ani neoplatí, dáme si tu aspoň hospúdku. Ideme na ďalší účet, ktorý je na čiernom koňovi. Best woman. Počkáme, kým sa nám dole hospoda. Ideme prehrať. Dali sme podzemku, keď som netočil. Skúsime nemrtvého a on je level 14. Veľmi slabý. Pekne. Silu nemá veľmi veľkú, ale oni majú veľké. Ty čo, nič nerozprávaš? Nechce sa mi.
Musím ešte arénu. 13 jednu. Špinavú. Prehráli sme. Spodu. Koľko točíme? Ešte len 5 minút. Keď tak, daj si zdieľanie. Ešte nie, počkaj. Daj, ja mám už na tvojom Skype. A čo? Áno, zdieľanie, počkaj. A uvidíte jeho postavy. Rýchle. Ja si to urobím sám vo vlastnom videu. Ale ukáž aspoň. Dobre. No, ty kokos, no. Ukáž všetky tvoje postavy. No, vidíte? Nebe, TT. Také, že aké máš podzemka. Daj jednu hubu na jednu. Joj, toho má aj Gabo. No, kamarát. Vyzerá to slibne. Yeah, No, vidíte, ako OK, takže dal podzemko, je to rebel. Teraz idem vykuchtiť na koho. Tu má postavy. On má muchu. Je to rebel. Na Skype ma nerušiť. Čiže druhá postava. Povinný čúrok 2. V tomto cechu som bol. Som odišiel. Lebo Vidíte? tam prišiel Mark Povinný, tá som musel vedieť. Za sobe jak svinia. Hubičky kúpené. Koľko? 125? Ja 40. A tu je moja tretia postava. Šroubovák. Je to rebel. Dávaj si bacha kam šľapeš. Môžu to byť mina. Je to... Tak to sú všetky moje postavy. OK, vypni to. Viac nemám. Ďalšiu postavu, ktorá je na S16, na ktorej teraz trochu aj by som mohol hrať. Chcel by som teraz kľúč. Budem dávať krátke questy. Ale najprv tu hodím toho tu lamaka. Knight of Česko. No, bez nebe. Čo je tu na nocech? Žiadny, Hráš na S16? Ok. Keď tak, pozvíte ma do cechu. A dáme si tu tento questík za 2.38 a ideme na ďalšiu postavu. A tam tu sa ešte vrátime. Tu máme Piranu. A máme tu aj kúsavý límec. To pasok. Podzemka tu plníme kamenný no. Takže si zväčšíme toto. Kamenný obr je to sila. OK. Ešte si to dáme tu. A skúsim najprv ešte arénu, či nám nehodí niečo luxus. Dali sme na ďalších 29 zlaťákov. Tie dáme do šťastia. Ale kritik nepadne aj tak, skúsime ho. On bere 5000.
nič. Máme ešte jeden pokus. To nebaví pozerať. Z toho. Neviem, čo mám robiť. Hej. Stodesiatka. Pekne. Pekne. Level 90 a level 110. 20 levelov. Budem strihať questy, aby to nebolo dlhé. OK, a sme späť. Dal som ho. Počíme už 12 minút. Zemka zostala. A tady zvedol jsem. Šup, nechám šut. Maťo? Áno. Ja mám shake po japonsky. To je úplne swag. Kde je český? Kde je slovenský? Nie, po česky to je lepšie, okej. Ale sme si naspäť češtinu. Si dáme arénu. Okej, nedáme. Palička. Hej, kedy budem mať 91. No. Ešte raz. 200 000 XP. A ideme prehrať. On má ten plamen. Skrytík na dvere nám dal. Ešte stále mi chýbajú 3 časti. Tebe chýba koľko? Čoho? Častí na zrkadlo. 1. No, sledovník. Server 19. Niečo ma zabíja. Čo tu máme v našom veľmi luxusnom cechu, ktorý je nie luxusný. Toto je úplne swag.
to dali. Vylepšíme si... On nás zrušil. Asi nejaký technical problém. Čo napíše? OK, pozdravím vás. A čo tu máme ďalej? Podzemko, to nič. Arénu, dáme si tu alénu. Ešte stále to nie je kľúč. Takže dnešným dielom sa s vami lúčim, lebo ten kľúč tak skoro nepadne. Potom mám screen na web, na tú stránku, čo máte v popise. Tam tu lajknite a budete tam mať screen s kľúčom. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber.